Aj tento rok sme k Noci múzeí a galérií pre vás pripravili niečo o našej stavbe. A keďže si naše kolegyne prečítali, čo sa vám páčilo na poslednej prehliadke a čo nie, tak sme to skrátili a zobrali sme náš obľúbený formát sedmičky a pripravili sme pre vás 7 zastavení na stavbe, kde vám vysvetlíme 7 rôznych problémov. A začíname presne tam, kde sme minule skončili. A myslím si, že aj z toho je vidieť, že sme sa veľmi posunuli. Teraz sa vlastne nachádzame vo vstupnej hale. Samozrejme nie na vstupnom podlaží, tá hala je za mnou. Tiež sme prešli niekoľkými fázami, keď sa tá hala robila, pretože to je absolútne nový priestor. Muselo mu ustúpiť jedno origami schodisko, ale máme za to, že tá výmena ide veľmi v prospech k tej rekonštrukcii. Spočiatku sa nám zdala tá hala najprv, či nebude príliš malá, potom keď sa vybúrala, tak sa nám zdala strašne veľká. A teraz, keď sa už vybielila, už je všetko vidieť, tak sa nám zdá tak akurát. Takže sa veľmi tešíme, že to potom budeme môcť preveriť aj v reáli. Druhá taká dosť zásadná vec, ktorú je tu veľmi pekne vidieť, je práve to otvorenie tých arkád. Tie sme otvorili do tej vstupnej haly aj kvôli tým priehľadom a aj kvôli tomu, aby sme stále pripomínali tomu návštevníkovi, v akej sa nachádza architektúre. Že to je nejaké miesto v tej štruktúre mesta a tiež chceme, aby sa stále pozeral von. Čo je podľa mňa veľmi zaujímavé, takže všetko, čo je vonku, je menej pekné ako to, čo je vnútri. Takže tu dochádza k takému celkom nečakanému paradoxu. Po mojej lavici je už pripravený návštevnícky pult. A aj nám sa zdá teraz nízky, ale premerali sme ho a je presne taký, ako má byť. Pripravili sme pre vás aj 2 vizualizácie, aby sme vám ukázali, ako sa ten projekt vyvíjal. Jedna je taká verzia, že tu je ešte pasáž, ktorá tam bola kvôli tomu, že sme mali ešte vonku pavlač, ale to sme škrtli z rôznych dôvodov. Teraz máme zvonku jednu veľmi peknú stenu vodných kasární, také pripomenutie tej stavby, ako vyzerala. A druhá verzia je s týmto veľkým skleneným otvorom, ktorý naozaj bude vidieť, až keď to bude hotové, lebo teraz ho veľmi úzkostlivo chránime, keďže je tam to obrovské sklo. To schodisko, možno teraz je to vidieť trochu lepšie, že ono je trošku vyosené. A tá vyosenosť má tiež svoj dôvod. Nie je to preto, že by ho architekti nevedeli dať rovno, ale je to preto, že to vlastne reflektuje tú siluetu toho premostenia. Ono je to rovnobežné s premostením. Čiže to schodisko reaguje a pripomína na premostenie. Vidieť to môžete iba v pôdorise. Tá figura je samozrejme v tom priestore veľmi pekná. Nerobili by to architekti, aby to bola len taká milá schválnosť. No je to veľmi pekné, že to schodisko zrazu tiež má takú sošnejšiu kvalitu a zároveň to má tento druhý plán, že to upomína na tú dedečkovú prestavu. Je tu veľmi veľa miest a bude ich ešte viacej, keď budeme mať aj projekt interiéru, ktoré sú komunikáciou s dedečkovým riešením, či už nejakým odkazom, alebo nejakou poctou, alebo nejakým vylepšením, alebo aj nejakým druhom citácie. Celú tú galériu sme sa snažili urobiť aj... Niekedy sa bojím, že tie veci znejú možno až tak moc naživo, ale je to naozaj dialog s minulosťou. Že čo si z toho zobrať, ako to prerozprávať súčasným jazykom, a ako to urobiť tak, aby sme niečo nezničili a neurobili zrazu nové, ale aby sme si to dokázali osvojiť a potiahnuť to trochu ďalej. Že to je taký veľmi silný leitmotív aj našej práce, ale aj toho, ako je urobená tá rekonštrukcia. A nemusíte sa bať, že to nevidíte. Ak to náhodou nevidíte, my budeme pre vás robiť veľmi veľa sprievodov, kde to budeme veľmi radi vysvetľovať. V galérii nazývame toto miesto, alebo prezývame toto miesto origami. Myslím, že je jasné prečo. Je to zrkadlo schodiska v premostení. Máme 2 takéto schodiska na každej strane premostenia. Spájajú vlastne nulu s posledným podlažím premostenia. Predtým sme mali takéto schodiska 3. Jedno bolo nové, vložené do bloku vodných kasární. To muselo ustúpiť novej hale, ale tieto 2 schodiska zostali.
Ďalšia vec, ktorá je zaujímavá, ktorá sa ich priamo dotýka, je to, že tie schodiska obnovujeme presne v takom vide, ako ich mal dedeček. To znamená, že tie staré drevené mádla sa vrátia na svoje miesto, schody sú opravené a funkčné a všetky tie biele prvky zostávajú tak, ako boli. Čo je na tomto mieste, okrem toho, že pripomína teda japonskú skladačku, pre nás také čarovné, je to, že dedeček k tomu schodisku pristúpil ako k soche. Keď sa na to pozrieme, tak je to vlastne minimalistické až skulpturálne dielo z tých ostrých rán a tak trochu si myslíme, že to bude asi jedno z najfotogenickejších miest novej galérie a vlastne zmení sa úplne minimálne, čo ste mali možnosť vidieť z tých fotografií, ktoré vám do pozadia púšťame. Vybrali sme pre vás záber, ktorý môžeme nazvať, že to je pravý Pojon Sentimental a pokúsili sme sa ho zrekonštruovať na tomto mieste. Teraz už to Bratislava taká sentimentálna nie je, ale nechceme hovoriť o tom, chceme hovoriť o arkádach, pretože galéria vlastne budova vodných kasární mala arkády na obidvoch podlažiach. Tie arkády sa potom zasklili. Je zaujímavé, že to zasklenie bolo v čase rôzne. Keď sme prvýkrát sa adaptovala budova pre potreby galérie, tak boli tie okna delené. Vladimír Dedeček, vtedy už sa vedeli vyrobiť aj veľké sklá, tak urobil takéto jednoliaté, ktoré vlastne priamo odkazovali na tie arkády, pretože tak toto vyzerá, že je tam teda ten voľný luft. V 90. rokoch sa znovu vymenili okná za drevené a my sa opäť vraciame k dedečkovmu projektu, ale aj k tomu pôvodnému vidu tých kasární a vraciame sa k tým jednoduchým oknám, ktoré upomínajú na tú arkádu. A robí to taký, na tej druhej strane je to veľmi pekne vidieť, robí to taký veľmi pekný krok. Čo je na tom zaujímavé, že to bude mať aj veľmi peknú nočnú figuru, keď budú tie veci svietiť. Bude to vyzerať úplne inak a myslím si, že toto je, a nie som sama s týmto názorom, že to svedčí tej budove o mnoho viacej. Tento na naše pomery mierne akčný záber sme zaradili preto, aby sme upozornili na arkády, ktoré sme vlastne otvorili aj v interiéri. Úplne najmarkantnejšie je to na prízemí, kde sú otvorené skoro všetky v tej centrálnej časti a súvisí to aj s priehľadmi. To, čo sme chceli v galérii dosiahnuť, je, aby bolo z tých miestností vidieť von, pretože vlastne oni sú dosť malé. Boli to kasárne, tie izby sú dosť úzke. My sme to dokonca nazvali, že tu prichádzame k takej dechodbizácii galérii, že snažíme sa všade tam, kde je to možné, ten priestor nejak nahnať. A niekde budú tie otvorené arkády ako takéto výklenky. Tam plánujeme mať také ostrovčeky oddychovacie pre návštevníkov, kde si návštevník môže sadnúť, lektor tam môže mať skupinu, alebo takéto otvorené. Tie nebudú priechodné, ale to budú vlastne vitríny, prístupné z obidvoch strán, budú fungovať aj do tej chodby, ale budú fungovať aj do tej výstavnej siene. A všade na zemi, to sme už spomínali aj na tej minulej prehliadke, bude to nové teraco, tým bude vlastne tá chodba zjednotená. Veľmi pekne, teraz je to prikryté, takže vy to nemôžete teraz vidieť, ale keď sa to odokrie, tak tie dva materiály sú tak zvolené, že tú chodbu strašne pekne rozsvietia. Čo je ďalší taký veľmi silný prínos v tej galérii, že ona bola dosť tmavá, teda okrem tých chodieb arkád. A teraz to vyzerá ako miesto, kde býva všetko svetlo Bratislavy. Nachádzame sa v premostení Slovenskej národnej galérie. To je vlastne ten priestor, ktorý je taký veľmi nenávidený a už teraz konečne aj po zásluhe tak veľmi obdivovaný. Ten záber, ktorý sme vyberali, veľmi pekne ukáže, že čo je na tom priestore také fascinujúce. Ani nie to, že je vysunutý nad Dunajom, ale to, že je to vlastne jednoliatý priestor, jeden. Nie je tu žiadny stĺp, žiadna stena a to umožňuje práve to veľmi také avantgardné použitie mostovej konštrukcie. A druhá vec, ktorú nám pomáha, je to vysunutie. Ono nie je samoučelné, že by teda vyzerá tá figura je pekná, ale nie je to samoučelné. Ten dôvod je strešné osvetlenie, pretože v galériách je vždy najkrajšie to horné svetlo.
My ho budeme v tom novom používaní, to budeme aj dosvedcovať, tak veľmi prirodzeným spôsobom, ale je to veľmi pekný druh svetla, nielen pre umelecké diela, čo vieme aj z rôznych modných projektov, ktoré sa tu robili. Taký veľký jednoliatý priestor, okrem nesporných vizuálnych a estetických pozitív, prináša aj niektoré problémy v jeho prevádzke. Napríklad si málo kto uvedomuje, že to je vlastne jeden priestor. Čiže pre nás tu dosiahnuť optimálnu klímu je veľmi komplikované. Preto budeme používať chladené stropy. Tí, čo si pamätajú tepelnú fyziku, základňarské učivo, tak vlastne budeme využívať to, ako sa správa studený a teplý vzduch a to nám bude pomáhať aj preto, aby nám tu tá vzduchotechnika nefúkala, pretože to nerobí úplne dobre tým umeleckým dielam. Tí, ktorí by chceli povedať, že chladený strop, nebojte sa mať vodu v galérii, nie, nebojíme sa, tie rúrky sú úplne mikroskopické, že aj keby sa niečo stalo, tak neočakávame žiadnu povodeň zo stropu. Ďalší taký prínos, ten nie je vidieť na tomto podlaží, ale to je práve otvorenie tej dlhej steny na Dunaj. Toto je jediné podlažie, kde to nebolo možné, toto je to vrchné, ale na tých dvoch spodných si to návštevník bude môcť užiť. A ďalšia pre nás taká fascinujúca vec, a to bude bonus, ktorý dúfam, že sa nám tentokrát podarí zaradiť do tohto videa, a to je pár slov o tejto podlahe, ktorá tým, že je to mostová konštrukcia oteľová, ktorá pracuje, tak tu máme vlastne výkyv medzi najnižším a najvyšším bodom 15 cm, čo je strašne veľa. My to vlastne nemôžeme vyrovnať nejakým jedným nivelákom, pretože by to bolo veľmi ťažké. A k tomu máme pre vás ten bonus, ako vám ukážeme na tom výkrese, čo sme vlastne museli urobiť, aby to fungovalo a aby sme hore mohli mať tú finálnu úpravu, ktorá bude v týchto priestoroch parkety. A parkety práve preto, aby nám to nepraskalo, pretože to vlastne stále funguje. Možno počujete také vzdialené dunenie, to je električka na nábreží. Tej sa nezbavíme asi nikdy. Na tej zemi nie je iba prach, ale aj kovové čiastočky. Tie sú tu z toho, že keď sme obnažili tú mostovú konštrukciu, tak sme zistili, že nie je v moc dobrom stave a museli sme ju otriskať. To sa robilo veľmi dlho a nanovo ošetriť. Čiže teraz je úplne perfektná a nemusíme sa ničoho obávať. Toto farebné, tento dúhový pochod, ktorý som tu rozbalila, to je vlastne kladacký výkres nie tohto podlažia, ale toho podlažia pod nami, ale podlažia premostenia. A tie jednotlivé farby, to sú rôzne hrúbky materiálov, ktoré budú použité na to, aby sa tá podlaha vyrovnala. Čiže niečo má 8 cm, niečo má centimeter a to je odstupňované tou farbou. A vlastne tá krajina ukazuje, aké veľké sú tam tie nerovnosti a to vlastne dostane tú podlahu do plus minus roviny a na to pôjde už len potom taká veľmi jemná vrstva. A podlahové kúrenie a na to pôjde potom tá finálna parketová vrstva, po ktorej už budú chodiť návštevníci. Čiže máme takúto komplikovanú podlahu, ktorá vyzerá ako abstraktné umenie. Ďalšie zo zastavení, ktoré sme pre vás vybrali, je priestor, ktorý sa naozaj zmenil veľmi. Pôvodne tu bol amfiteáter, ktorý si ešte mnohí Bratislavčania pamätajú. Dokonca si pamätajú aj naše pirátske prevádzkovanie tohto amfiteátra, ktoré bolo možné len vďaka veľkorysosti našich susedov. Ten priestor sa teraz zmenil a je to vlastne veľká spoločenská multifunkčná hala, ktorej môžeme aj premietať. Tie tvárnice, ktoré boli také populárne, ktoré boli vidieť na tom pôvodnom obrázku, tie sa znovu v rámci areálu zrecyklujú, aj keď už budú očistené od toho bieleho nánosu a vrátia sa do svojho pôvodného keramického materiálu. Ten priestor sa zmenil úplne radikálne, pretože sa nadstavila pôvodná knižnica ešte o jedno podlažie. Bude tam expozícia na jednom aj druhom poschodí. Zmenil sa z exteriéru na interiér, je prekrytý,
Tiež sme tu robili nejaké zmeny. Rozhodli sme sa, že by bolo veľmi fajn, keby tá obloha bola aspoň v nejakých uhloch vidieť, aby si návštevník uvedomil, že teda je to taký príjemnejší priestor, keď stojíte niekde a máte tam ten prirodzený vzduch. Tu sa ospravedlňujem pánovi Paňakovi, že som mu neverila týmto argumentom, takže mali ste pravdu, pán architekt. A ďalšia vec, ktorá sa zmenila, je, že sem vlastne ústí pasáž z mesta, ktorá spája galériu s Hviezdoslavovým námestím a je s jedným z tých hlavných, s jednou z tých hlavných tepien, ktorá privádza návštevníkov k nám. Túto akčnú pózu sme pre vás pripravili, aby sme porozprávali o recyklácii, pretože zelená architektúra a recyklácia to nie je zateplovanie a plastové okná, ktoré nepriedišne uzavrú domy, ale dá sa k tejto téme pristúpiť aj trochu ináč. My sme k nej pristúpili niekoľkokrát a aj preto sme vyberali toto miesto. Sme vlastne pri budúcom vstupe do galérie od Hviezdoslavovho námestia a bude tu situovaná travertínová záhrada, v ktorej budú ako lavičky uložené travertínové dosky, ktorými bolo predtým obložené arkády. Ďalšia časť recyklácie sa týka tejto keramickej tvárnice, ktorá je v absolútne perfektnom stave. Je stará skoro 50 rokov. V galérii ich bolo niekoľko. Možno, že vám nie je taká povedomá, pretože oni boli natreté po istom čase spredu na bielo, ale my sme ich rozobrali, očistili a použijeme ich na toto miesto. Tuto bude z nich vyrastie taký veľmi vysoký múr, teda budú uložené rovno a budú na sebe položené takým istým spôsobom, ako to mal dedeček. A keď som hovorila o akčnej poze a veľmi vhodnom mieste, tak tu je vlastne ďalšia z recyklácií a to je to obloženie toho depozitárneho domu. A tu je veľmi pekne vidieť aj ten rozdiel medzi starým a recyklovaným Hunter Douglas obkladom a tým novým. Čiže tá administratíva má použitý nový obklad, ktorý sa stále vyrába. A tá stará budova, teda tá nová, stará budova administratívy má nový obklad a nová budova depozitáru má starý obklad. A tu je vlastne zrecyklovaný ten starý obklad z rôznych miest galérie a je urobený tiež taký špeciálny kladacký výkres, ktorý, ak nezabudneme, tak vám ho vložíme do toho videa. Tých recyklačných momentoch je v galérii viac, ale povedali sme si, že budeme rozprávať k všetkému, vždy k tomu, čo môžete vidieť. Čiže len na tomto jednom mieste sa stretávajú tri také prvky. Pôvodne sme vás pri tomto vstupe chceli zobrať do podzemia, do tých chodieb, ktoré tam máme, ale povedali sme si, že toto urobí rovnakú prácu a bude to vyzerať možno trochu viacej ako umenie, možno ako nejaký Kate Haring. A chceme tým povedať to, že galéria to nie sú len priestory, výstavné siene, ale to sú veľmi komplikované stavebné čreva. A to je jeden z dôvodov, prečo to tak dlho trvá, prečo je tá budova taká komplikovaná. Proste stavať v 21. storočí je veľmi ťažké, ako sme sa dneska presvedčili. Za každými tretími dverami máme strojovňu alebo nejakú rozvodovú skriňu. A tie technológie sú naozaj veľmi zložité. Ten dom ich je plný a myslím si, že jedno z najväčších dobrodružstiev pre nás, ktorý ho budeme užívať, je naučiť sa takú stavbu používať, naučiť sa to programovať, naučiť sa s tým fungovať. A nie je to len vzduchotechnika, ale je to veľmi veľa ďalších iných zariadení, ktoré šetria energiu alebo pomáhajú lepšie spravovať tú budovu. Čiže hneď ako to dokončíme, nás bude čakať ďalšie dobrodružstvo naučiť sa na tomto Ferrari jazdiť, že ako to bude fungovať. No a ako to býva dobrým zvykom, tak úvod točíme ako úplne poslednú vec, takže vám môžem povedať do života. Nechoďte na stavbu vo flaušovom kabáte. A ešte jednu fascinujúcu vec, ktorú sme tu zažili, a to, že sme tu stretli pána Rosivala, ktorý, keď bol študentom a učil sa zámurára, tak pracoval v 77. rekonštrukcii galérie. Čiže možno, že vám ho aj vystavíme, keď na to príde.
Tak dúfam, že vás to bavilo. My to máme už dosť po tých 3 hodinách, ale vy budete mať iba 20 minút. Jasné. A toto? To pôjde preč. Čiže tá jama bude celá? Áno. No, dobre. A ľudia budú chodiť už vlastne... Ľudia do jamy budú chodiť, tuto bude také schodisko na boku. Ale do galérie? A do galérie budú chodiť. Tuto vidíš, jak je v tom taká medzera, taká mriežka. Tam je prechod. Tam bude jeden most. A tam bude druhý most. Áno. To budú 2 mosty. Aha. Mostom pôjdeš do galérie. A nakoniec vo finále to sklo, bude to sklo tu? Sklo nebude. A čo bude? Sklo nebude. Teda... To, také odpadné sklo malo. Áno, to sme zrušili a bude zase ten rošt. A to bude... Na túto hranu.